Juro, poď sem, poď sem. Už je úplne vybitá. Poď sem. A teraz ho zastavíme? Sadni. Hlási nás. Ideš cvičky? Oli! Kto má 3 roky? Kto má narodeniny? Happy birthday? Koľko máš? No ukáž na prsto, koľko máš? 3 roky máš. No, fúknuť, hýbaj. No, choď sfúknuť. A nemusíš ísť dole. No. Tam dole. No. Tak. No. No, Oli, kto má narodeniny? Kto má party? No, ukáž. Ukáž tretí ešte prst. No. Ľubíš motocykel? Áno. Máte nožík? Ne. Máte nožík? Víš, možno sme ťa ponúknuť, ako máme si, ja dostal aj ty tortu, neviem. My budeme kúkať na to. A lyžičky, nožík a lyžičky dáme. A tam môžeme aj do ruky. Dochytiť do tohoto.